OK, toto som dokázal. A čo? 8 000? Jak? Vy ste normálne šalení, ja normálne, ja neviem čo mám proste povedať, ale extrémne vám ďakujem. A takisto, koľko videí som vydal? To som mal ináč. By som mal natáčať viacej, akože to je chábe. Ale hej, ja neviem, jak ste sa sem dostali všetci ku mne, akože viem, od Maxa, jasné, je to od Mistera, točím s ním väčšinou. Ale bez vás, ja by som sa nedostal bližšie k nikomu. Reálne, tá journey, čo som týko som mal, proste, že dostal som sa na Dušanov stream. Nie, Fetoš prečo nešiel pomáhať s reaktormi a išiel naspäť na kamery, to by ma zaujímalo. Ja som išiel na stream, ja som išiel na stream. Ja, tak to ja neviem. Ale... Odtiaľ som sa dostal proste k Twilerovi. A musím nájsť sa zóne tohto Marceliho. Prísam! Od Twilera som sa proste asi Misterovi. Haló, Fetoš! Serus, môj krásny, čo prosíš si? Proste toto bolo, že neskutečná vec, čo sa akože diala. A reálne nikto tú story proste nepozná, že proste ako sa to všetko dialo, ako som sa spoznal s ľuďmi, ako čo bolo. A niekedy to určite poviem, celú story, možno nejako to naanimujem, alebo dačo poviem, nejako to s nimi, alebo dačo uvidí sa. Ale teraz ešte nie je čas na to. Ale chcem vám poďakovať každému, že ste mi proste umožnili takúto šancu mať proste 8 000 odobrateľov, neviem koľko videí v neskutočných číslach, pozrite na to. Nad 200 000 mať proste video. Vy ste šialení, toto je... A solo videá, čo som mal, 50 000. 50? Ja som reálne čakal, že budú pozerať moje videá iba kvôli Maxovi, že proste iba Asimisterové videá, kde sa nachádzajú. Väčšinou času je to tak, ale kde som solo, tam mám fakt, že veľa pozretí. Veľa ľudí prichádza. A proste si tie videá aj pozrie dokonca. Čo sa čutujem, ja tam mám nejako, že 40% ľudí, čo to reálne, že až do konca pozrú. A ja ešte neviem, čo spravím všetko za celý svoj čas, tak čo tu budem robiť. Ale mám už nejaký projekt začatý. Proste projekt aj pre moju školu, tým pádom to bude aj projekt pre moju školu, takisto bude to projekt proste pre mňa a aj bude to aj video pre vás. Bude to taká dokumentácia mojej cesty, čo ako som robil, ako čo som zmenil a ako čo som proste vytvoril. Aha, už počujem rolničky, takže vidím, že asi aj Santa prichádza, alebo čo počujem? Ježiška, ty vole. Takže darčeky prichádzajú, užite si sviatky, takisto si užite tú obrovskú večeru, čo budete mať s rodičmi. Dúfam, že všetci ste pokope, dúfam, že si to užívate. Hlavne rodina je najdôležitejšia, takisto aj zdravie a užívajte takisto aj tie darčeky. Majte sa. Adios.